papierov tu môžem byť tiež a byť vlastne jednou z tých investičných alternatív. Napriek tomu teda, že história nášho regulovaného trhu, organizovania regulovaného trhu na Slovensku je relatívne krátka, je to nejakých 25 rokov, 27, podľa toho, či riešime vznik alebo začiatok obchodovania, tak tá tradícia sa nie veľmi ujala. To si myslím, že všetci dobre vieme a túto našu históriu, ktorá je síce krátka, ale za to dosť divoká, tak poznáme a tie dôvody, prečo sa ten regulovaný trh nachádza na tom leveli a na takej úrovni, ako je, sa stali v podstate veľmi rýchlo a ich náprava tých vzťahov a náprava tých podmienok prebieha už dlho a myslím, že bude ešte dlho tie krivdy, ktoré sa napáchali, historicky naprávané. Ja by som nejak veľmi stručne chcel vlastne vás osloviť s ponukou, alebo respektíve osloviť s myšlienkami, prečo je tu burza, prečo ísť na burzu, ako, kedy, základné otázky. Ako tu aj Peťo hovoril, tie dôvody sú jednoznačne veľmi dobré, tie možnosti investovania voľných prostriedkov do rôznych alternatív a napríklad aj akcií alebo dlhopisov počas dlhodobého obdobia sú legitímne a jedna z týchto alternatív ponúkame aj my ako burza. Nie je ich veľa tých titulov, ktoré sú tam, historicky ich bolo viac, dneska ich nie je, my sa spoliehame na to, že ich tam časom bude viac a viac. Je burza pre každého? Môžeme sa pýtať takto z dvoch uhlov pohľadu. Jeden je napríklad z pohľadu investora, druhý je z pohľadu emitenta firmy, ktorá hľada financovanie. Ja som toho názoru, že nie je to pre každého, hoci rád hovorím, že je to pre každého, ale povedal by som to skôr, že pre každého, kto chce a kto tomu rozumie, kto má záujem sa naozaj myslieť a nie len konať, ale najprv myslieť, ale nakoniec aj niesť troška zodpovednosť za svoje investičné rozhodnutia, na to nesmieme zabúdať. Vrátim sa k tomu možno neskôr, lebo tá situácia momentálne, čo sa týka nejakej ochrany investora, čo sa týka nastavenia regulácie obchodovania s cennými papiermi na tom organizovanom trhu je z môjho pohľadu prebujnelá a v zmysle ochrany investora sa v podstate mnohé investičné stimuly zabíjajú a investor je až tak chránený, že neniesie v podstate žiadnu zodpovednosť dneska za svoje rozhodovanie, čo nie je veľmi dobré a určite to ja neschvaľujem. Dobre, prečo ísť na burzu? Burza čo ponúka? Burza ponúka organizovaný trh, burza ponúka oddeliť sa troška, odlíšiť sa od iných možností investovania. Čo sa týka emitenta, alebo respektíve investičnej firmy, alebo respektíve firmy, ktorá potrebuje zdroje financovania, nie každá veľkosť alebo potreba tých zdrojov je vhodná, aby išla na burzu. My organizujeme trh, ktorý je rozdelený v súčasnosti na 3 kategórie regulovaného trhu, to je kotovaný trh, hlavný paralelný, voľný trh. Tie podmienky sa troška líšia na každom jednom trhu. Môžete ísť momentálne na našej burze na spôsob vydania akcií alebo dlhopisov ako firma. Určite to nie je vhodné pre firmy, ktoré potrebujú nižší kapitál typu pár 100 000 alebo možno aj do milióna, možno aj viacej. Nie každá forma je vhodná, ale nie je to len preto teda, že by sme mali niečo proti, ale skôr to je otázka efektivity. Vstup na burzu niečo stojí, byť v top rankingu, byť na burze znamená mať vyšší ranking, mať rating pred bankami, pred inými partnermi. Vstup na burzu v tomto ohľade niečo stojí. Nie na našej strane, konkrétne na strane burzy, my tam máme poplatok 0, my budeme veľmi radi, keď sa uskutoční akýkoľvek vstup na burzu. Napríklad aj ten prvý, historicky, keby prišiel v podobe vydania nových akcií, tak to by sme boli úplne nadšení a veľmi radi aj pomôžeme akémukoľvek záujemcovi, ktorý o túto formu získania kapitálu bude mať záujem.
vieme robiť poradenstvo, vieme si prejsť veci, ktoré bude potrebné na uskutočnenie a realizáciu tohto vstupu na burzu. Ale tie náklady tam nejaké budú na strane organizácie toho prvotného úpisu a na nejaké, určite na roadshow a na oslovenie investorov potrebných a podobne. Čo sa tak rádovo môže pohybovať, ako z mojich osobných nejakých skúseností, najmä teda skúseností z okolitých krajín, niekde na úrovni možno 5-10% nákladov na emisiu, dajme tomu 5 miliónov eur, viete si ľahko vypočítať, koľko zhruba to môže stáť. V dnešnej dobe, ktorá je poznamenaná nezdravým správaním sa Európskej centrálnej banky a v podstate Európskej únie v rámci eurozóny je v podstate už momentálne troška tlmený program kvantitatívneho uvoľňovania, ale je to tlačenie peňazí do bankového sektora v takej prudkej miere, že sa dostávame na možnosť získania zdrojov cez bankový úver za veľmi nízke ceny, čo je v podstate absolútne nekonkurenčné pre kapitálový trh, veľmi ťažko konkurenčné, pre nás ako burzu priam nekonkurenčné, alebo keď si niekto môže rozmysleť získať úver za 1%, dobre, nie som úplne presný, ale rámcovo, alebo za 5-10% získať svoje zdroje, svoj kapitál, tak tam sa veľmi ťažko robí konkurencia. Samozrejme, že to nie je len o tom. Rozdiel medzi akciou, dlhopisov a úverom je známy. Buď sa rozhodnete mať cudzie zdroje ako podnikateľ a musíte si strážiť svoju kapitálovú štruktúru, neprekračovať niektoré limity, aby sa nedostali do ťažkej situácie predĺženia alebo podobne. Alebo teda, ako hovoril aj Peťo predo mnou, vydáte akcie a máte vlastné zdroje. Nemusíte sa starať o to, že to niekomu vrátite. Máte vzťah akurát k tým verejným akcionárom, tým minoritným alebo v podstate aj majoritným, akýmkoľvek. Všetkým. Musíte byť transparentní. Byť na burze znamená povinnosti navyše určite. Dodržiavať pravidlá, zverejňovať veci, akékoľvek, ktoré sa tej firmy musia týkať a môžu týkať, aj týkajú. Nezavádzať, nikto nechce skončiť ako Elon Musk dneska, ktorého naťahuje SEC, komisia v Amerike a možno ho to bude stať veľmi, veľmi veľa. Nedá sa len tak povedať jedna správa, ktorá určí chod ďalšej firmy a potom sa to potom túto správu poprieť o pol roka. Sú to povinnosti navyše, ale máte vlastné zdroje a nič iné ako byť otvorený, úprimný, vás to nestojí. Plniť si svoje povinnosti je fajn, je fér, najmä keď viete takto získať kapitál, ktorý zabezpečí váš rast a zabezpečí ambície, plnenie ambícií firmy ako takej. Význam nie je pre firmy, ktoré nemajú ambície. To nie je pre firmy, ktoré nechcú rásť, ktoré majú momentálne dosť svojich zákazok, prípadne štátnych. V tomto našom malom Slovensku je to úplne očividné. Nepotrebujú získavať nové teritória, nových partnerov, nových klientov. Mnohé firmy. Preto tu máme momentálne situáciu, kedy tých cenných papierov a tých podnikov na našom regulovanom trhu neustále ubúda a ich počet klesá. To, prečo nepribúdajú nové, ten pomer delistingu a listingu je troška ťažšia otázka a súvisí to určite aj s tým, že kde sa nachádzame? Nachádzame sa v EÚ, nachádzame sa v historicky orientovaná na bankové financovanie a veľmi ťažko a veľmi tvrdo sa tu tradícia bankovej ekonomiky pestovala a je tvrdo zakorenená vo verejnosti a o to ťažšie sa vlastne ponúka a chápu sa iné možnosti. A to sa bavíme naozaj o akciách a o dlhopisoch ako úplnom základe. Keby sme išli do nejakých štrukturovaných finančných produktov, investičných certifikátov, ktoré z tých môžu byť ešte také najjednoduchšie, tak vám garantujem, že drvivá väčšina národa ani nebude vedieť, o čom rozprávame. Tým pádom musíme samozrejme pri podpore akéhokoľvek
investovania, to nehovorím len o burze, ale o všetkých alternatívach, ktoré tu dneska máme, a vzdelávať. My sa snažíme, organizujeme mesačne veľa školení od stredných škôl pre akadémie a pre deti, robíme to zadarmo a budeme to robiť, dokedy tu budeme, ale keď som sa mal vrátiť k téme, vlastne ako možno, alebo kedy ísť na burzu, to tej témy som sa troška dotkol, lebo momentálne tá situácia nie je úplne dobrá pre kapitálový trh, ale pozorujeme aj my, že sa začínajú a dosť sa rozrastajú možnosti financovania a firmy si to uvedomujú a vydávajú korporátne dlhopisy. Je to veľmi dobrý začiatok, povedal by som, a uvidíme, aký to bude mať koniec a dúfam, že to bude stále táto možnosť rásť a rásť. Je to veľmi populárna téma v dnešných dní. Ponúkajú tam relatívne zaujímavé výnosy a korporátne dlhopisy. Čo sa týka nejakého potenciálu do budúcnosti, tak určite bude veľa závisieť od toho, ako sa to prostredie regulovaného trhu bude vyvíjať ďalej. Európska únia si už uvedomuje, že bankovo orientovaná Európa je riziko a prináša veľmi veľké systémové riziká, prináša to rastúci počet inštitúcií, bank, ktoré sú too big to fail. To znamená, nemôžeme dovoliť, aby skrachovali alebo aby ich straty neboli kryté nejakým spoločným fondom európskym, ktoré v prípade zlyhania také inštitúcie sa budeme skladať všetky štáty na krytie ich strát. Keďže si toto začína Európska únia uvedomovať, prichádzajú návrhy, ktoré máme radi, ale už sú tu asi také 3 roky a nevidíme tam nejaký veľký progres, ale to nevadí, 3 roky je krátka doba. Capital Market Union je téma, ktorou si Európska únia a komisia ako navrhovateľ predpisov snaží vyrovnať to riziko, ktoré je na strane financovania bankového alebo na strane kapitálového trhu. Uvedomujú si, že to riziko financovania reálnej ekonomiky nemôže byť iba na bankách a chcú podporovať proste financovanie v oblasti kapitálového trhu. Vytvorili sa momentálne, tá iniciatíva sa ťažko naplňala, ale máme na stole už v podstate prvé úspechy, ktoré sú takými maličkými lastovičkami, ktoré umožňujú lepšie podmienky vstupu na kapitálový trh pre malé a stredné podniky. Máme tam zjednodušený prospekt, máme tam niektoré povinnosti, ktoré nemusia byť až také tvrdé, ako boli doteraz. Stále je to dosť kozmetická úprava, nie je to niečo, čo by konkrétne u nás nejako prevalcovalo teraz alebo sa rozbehlo, ale rozhodne na začiatok je to veľmi, veľmi dobré si uvedomiť, že tie podmienky sa vedia aj zjednodušiť, aj uľahčiť a určite tu budeme dneska počuť aj kolegov, ktorí už niektoré veci aj využijú. Možno, že určite to nie je cez regulovaný trh zatiaľ, ale my sme radi za náš regulovaný trh, aj keď sa robia emisie cenných papierov privátne a rozhodne sme radi, keď sa robia aj verejnou ponukou a keď sa robia aj mimo burzy, pretože my potrebujeme v podstate vytvoriť také podhubie, čo sa týka burzy. Zdravé podhubie, zdravých podnikov, ktoré majú potenciál rásť a niekedy v budúcnosti, keď budú dosť veľké, aby vstúpili na burzu a bude to pre nich zaujímavé, aby túto možnosť využili. Ak budete mať záujem o hociaké iné informácie, lebo tých podmienok, ako ísť na jednotlivé naše trhy, je veľa. My netrváme na nich, že musia byť takto nastavené aj do budúcnosti. My sme veľmi rádi, keď budeme a komunikujeme s trhom, samozrejme počuť ich podmienky, potreby, ktoré podniky majú a vieme a budeme sa môcť snažiť a budeme sa snažiť naďalej riešenia na mieru pre každý podnik, ktorý tu je. Čo sa týka investora, kedy ísť na burzu? V zásade vždy. To môžem iba doporučiť. Môže to byť samozrejme alternatíva. Nehovorím, že poďme iba na burzy.
poďme investovať do rôznych iných finančných nástrojov, môžeme ísť mimo burzy, môžeme ísť do vína, do diamantov, do mnohých iných nástrojov investičných. A budem veľmi rád, keď sa investori naučia a zvyknú si realizovať svoje investície, samozrejme aj cez tituly, ktoré sú na burze. A ten rozdiel je samozrejme jediný a teda najmarkantnejší je ten, že máte všetko po ruke, všetky informácie o spoločnosti, o vývoji, o zámeroch, o cieľoch a máte ich na jednom mieste momentálne a to miesto sa volá Centrálna evidencia regulovaných informácií, kde sú povinnosti, kde sú povinne tieto informácie. A verím, že aj dobrovoľne zo strany podnikov plnené. Ja dúfam, že som takto na úvod možno predstavil systém alebo nejaké možnosti investovania na burze, vstupu na burzu v rámci toho môjho času a priestoru. A keď bude nejaký záujem a dlhšie sa porozprávať, ja budem veľmi rád. Určite všetci viete, kde sa nachádza burza cenných papierov. Asi nikto, ale nie je to vôbec dôležité, pretože keď chcete obchodovať na burzu, aj tak idete cez našich členov a ja budem veľmi rád, keď ani nebudete vedieť, kde je burza a nájdete si to na tom webe, takisto ako tie možnosti, ktoré tam možno snad raz budú. A hoci kedy prídite k nám, hoci kedy sa vieme porozprávať o možnostiach, ktoré potrebujete a ako vám s tými vieme pomôcť. Ďakujem vám za vašu pozornosť a nechávam priestor ďalším. Ja ďakujem Petrovi.